Ináč, Marian, musím ti povedať, že kým si nejaké týždne absentoval, my sme spolu s Ferom bývali. Ja som čakal, či sa priznáš, ale... Michal, nechceli sme ti to my. Milu dokonca Maju nutila, aby sa oholila. Áno, a hovorím si, toto nie, to je môj prirodzený make-up. No. Ale vyhral som ja. Áno, ale inak dĺžku brady neviem, môžeme si zmerať potom všetko. Takže potreboval som ti to povedať, ako dlhšie sa to už nedalo utajiť, skrátka. To je jedna vec. Ja ti musím ešte povedať, že mi chýba teraz. Marian. Možno som sa sedel na tvojom mieste, ale to nevadí. Ešte je horšie? Michal, ale... Mňa volali domov, som sa musel na to dívať. A vy ste mi chýbali, ale mal som turné. No, tak oni mali tiež turné. Jo. Nocturné. Ďakujem za správu. Toto no. Si chcel, Michal. Ďakujem, dúfam, že to bude v novinách. Samozrejme, že to bude v novinách. Nový seriál bude. Majovia. Majo a Maja. Majo, bol som neverný s Majou. Tak je to v poriadku.